Sieťotlač je technika, ktorá sa neustále rozvíja. Aj preto sa odborníci nielen zo Slovenska stretli už na 4. ročníku odborného seminára, ktorý sa konal v Piešťanoch. Počas 2 dní sa vzájomne podelili o nové poznatky v tejto oblasti. 2. októbrový týždeň patril sitotlačiarom a sitotlačiarstvu. Odborný seminár, ktorý sa uskutočnil v penzióne Zachej, tento rok hostil domácich i zahraničných prednášateľov. Sieťotlačový zväz funguje od roku 1993 a jeho základným cieľom je okrem rozvoja tlače aj zvyšovanie úrovne svojich členov. Práve preto Slovenský a Český zväz v spolupráci s Európskou federáciou sieťotlačových zväzov FESPA pripravil pri príležitosti 15. výročia Zväzu sieťotlačiarov seminár s početným zastúpením odborníkov. Okrem vysvetlenia terminológie sme sa organizátorov spýtali na výhody tejto metódy. Sieťotlač je veľmi široká technológia, ktorou môžeme potláčať rôzne druhy materiálov, prakticky temer neobmedzenie. Zvyčajne potláčame textil, papier, plasty, špeciálne materiály. Piatkový program patril viacerým odborným prezentáciám. V úvodnej prednáške projektový manažer FESPA Chris Smith ozrejmil prítomným environmentálne aktivity organizácie, potrebu recyklácie a tzv. Zelenej cesty. Viceprezident združenia FESPA sa venoval najmä nasledujúcemu smerovaniu asociácie i tomu, akú expanziu organizácia v posledných 5 rokoch zažila. Naša asociácia vynaložila veľa úsilia na to, aby sa táto akcia mohla zorganizovať. Hlavným hosťom je samozrejme Michel Kaza, ktorý bude mať 3 prezentácie. Sú pripravené aj prednášky z oblasti životného prostredia a čo je veľmi zaujímavé, predstavíme aj knihu zaoberajúcu sa špeciálnymi efektami v sieťotlači. Európska federácia sieťotlačových zväzov urobila obrovskú kariéru. To sme mali možnosť vidieť aj v prezentácii, že pred 5 rokmi sme urobili jednu výstavu za 3 roky a teraz robíme 6 výstav ročne. Známym pojmom v oblasti sieťotlače je Francúz Michel Kaza, ktorý v niekoľkých vstupoch odhalil užitočné informácie z oblasti manažmentu farieb, potláčania plastov a venoval sa tiež reprodukcii umeleckých diel a serigrafii. Pripravil som si veľa technických vecí, najmä tých nových, ktoré sú podľa mňa veľmi potrebné a užitočné pre slovenských sieťotlačiarov pracujúcich s digitálom. Printer, screen and digital. Tento umelec si zaslúžil obdiv a uznanie najmä medzi svojimi kolegami. Dokázal, že je majstrom svojho remesla. Na jeho práci je vidieť, že sa jej venuje už vyše 50 rokov. Najúžasnejší je Michel Kaza, ktorý pracoval s umelcami, pracoval s Vacarellim, pracoval s Varhoffom, takže každé slovo, ktoré vyriekne, je akoby kúsok nejakého drahokamu. Osoba Michela Kazy už to je lákadlem, protože je to bych to řekl, osobnost ve svým oboru a všichni, kdo ho známe, tak víme, že nemluví, řekněme, do větru. Že to, o čem vykládá, tak víme, že je to, v čem on se vyzná. Okrem odborných prednášok a prezentácií bola pre prítomných pripravená aj výstava ukážok workshopov Slovenského i Českého sieťotlačového zväzu, ale i študentov Strednej umeleckej školy v Trenčíne. V sobotu nasledovali prednášky o potlači CD a DVD nosičov a potlači tričiek. Aj keď celá akcia bola pripravená na odbornej úrovni, semináru sa v princípe mohol zúčastniť každý, koho daná problematika zaujíma. Eva Berecová, Televízia Karpaty.